Pani, priviedli sme vášho muža z baru. Je taký námol, že nemôže chodiť. To si robíte srandu? A kde má vozík? Ty chrapuň, bodaj by si sa celý život trápil! Zúza, ja som to nepochopil. Ty ma už voláš späť? Pán doktor, kde leží môj manžel, ktorého prešiel valec? V izbe 21. Ďakujem vám. 22, 23, 24. Keď som bol ja žiakom, mal som z dejepisu samé jednotky. Ale vtedy mala kniha dejepisu iba 2 strany. Ty zasra... Musíte okamžite prestať s alkoholom, lebo zomriete. Tak mi rovno vypíšte úmrtný list, lebo v tejto krajine ja triezvy neprežijem. Babka, kam idete tak skoro? Kam idem? Nikde. Hlavne, aby pre mládež neostalo miesto. Pán Vrchný, dal by som si to, čo má tá pani pri tamtom stole. Prepáčte, pane, ale budete si musieť objednať niečo iné. Tá pani to chce zjesť celé sama. Žena ma už 9 rokov podvádza. Prečo mi nenarastli parohy? Ale veď to sa len tak hovorí. Chvála Bohu, už som si myslel, že mám nedostatok vápnika. Som tak rada, že sa už s manželom nehádate. Včera ste si tak rozumeli, keď ste spolu pílili drevo. My sme nepílili drevo, my sme si delili nábytok. Já bych si tenkrát líp vybrala, kdybych si vzala čerta místo tebe. To by nešlo, drahá. Svatba mezi příbuznými je zakázaná. Váš manžel vyzerá v tom novom obleku vynikajúco. To nie je nový oblek, to je nový manžel. Doktor, čo ste urobili môjmu manželovi? Od posledného zákroku úplne stratil záujem o... Veď viete čo? Prosím vás, ja som urobil len lazerovú korekciu zraku. Ako sa máte? Nie je to so mnou dobre, močím stále vyššie. Čo sa vám na tom nepáči? Ste na tom ako mladík. Kdeže mladík? Pred mesiacom som si ešte močil na špičky topánok, teraz už na kolená. V tejto cele sedí náš najšikovnejší väzeň. Najšikovnejší? Prečo? Keď tu sedel prvýkrát, nevedel čítať ani písať. Naučili sme ho. A teraz sedí za falšovanie dokumentov. Beruško, zlobíš se na mě ještě? Ne, už jsem v pohodě. Fuj, to je dobře. Málem jsem ti koupil kitky, ty krávo. Babička, vy sa mi nejako nepáčite. Pán doktor, veď ani vy nie ste najkrajší. Ja s takým lenivým človekom nebudem žiť. Vypadni z domu a už sa nikdy nevracaj. Dobre, odídem, ale zbalíš mi aspoň kufor? Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.